Takže sme na strelnici pod Rohačkou, nová challenge výzva, dnešný deň. Máme tu strelec Marcel z Orsis T5000, jedna z výnimočných pušiek na slovenskom trhu. V kalibri 308 Winchester s 26 palcovou hlavňou Vortex PST, 1000 v celom rozsahu, 6,24. Takže vajíčko, 300 metrov bez časového limitu, 10 rán, poprosím, strelec, môžeme začať. Výška dobrá, vľavo od vajíčka 3 cm na 9. hodine. Druhou ranou zvládnutá položka, gratulujeme, perfektne. Ďakujem. Neskutočné, Orsis T5000 pracuje aj v týchto podmienkach, kedy tá miráž a teplota nie sú ideálne, ale vidno, že to fabrické strelivo Federal so strelou Mača. Geniálne fungujúce, keďže aj tie ústové rýchlosti, ktoré boli s jeho kolegom merané, vykazujú presnosť s odchylkou na nejaké 5 metrov za sekundu v asi 10 ranách v položke. Takže perfektné. Gratulujeme strelcovi, kľudne môže vyzvať nejakého známeho, ktorý sa na to cíti. Vajíčko, 300 metrov, strelnica pod Rohačkou. Ďakujeme. Ďakujem. Super. Výška dobrá, vľavo od vajíčka 3 cm na 9. hodine. Zásah! Gratulujeme strelcovi! Druhou ranou zvládnutá položka, gratulujeme, perfektne. Ďakujem. Neskutočne.